Teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? 2 100. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre, a kapra ľahšie poví. Kapra. 2 týždne bude vo správu. Čítaj, Ko čítaj. i. Ko o. Po i. Motorku. Jak? Motorku. Zidan. No, dobre. Tu a toto, Tu. toto mu ukáž. Ja A- počítal, kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina.